Na nástupu ste asi všetci. Tí, ktorí nie sú, tak boli ospravedlnení. Viem, že niektoré týmy odišli skôr, napríklad stratené a tak ďalej, ako nevadí. Prešli by sme k vyhodnoteniu 6. ročníka putovný pohár obce Nižné Ružbáky a taktiež v rámci regionálnej hasičskej ligy Spiš. Budeme vyhodnocovať len prvé až tretie miesta, to znamená mužské a ženské kategórie a prúdar a najrýchlejšia prúdárka. Ceny bude odovzdávať pán starosta a taktiež pre najrýchlejšieho prúdara, najrýchlejšiu prúdárku náš sponzor Maťo Hol a jeho hostinec Mlyn. Takže potom prejdeme vlastne k záverečnému preslovu. Takže prejdeme najprv k vyhodnoteniu. Takže najprv ženičky. Na 3. mieste časom 21,12 Mlynčeky. Na 2. mieste, vzhľadom k tomu, že mali horší pokus, lebo vyrovnané časy boli ako prvého, tak aj druhého, čiže Piacovce čas 17-14, ale druhý pokus mali neplatný, takže na 2. mieste. A súťaž v ženskej kategórii o putovný pohár obce Nižné Ružbáky sa stávajú ženičky zo Spišského štvrtka časom taktiež 17-14. Ceny odovzdá pán starosta a veliteľ dobrovoľníckeho zboru Matúš Soltyšík, pán starosta, magister Amty Jozef Abrahamovský. Môj kamarát, no, rozdáva diplom. A taktiež Marko s predsedom regionálnej ligy Spiš Lukášom odovzdajú diplomy. Ďalej pokračujeme. Tak, super. Lukáš vyboskáva na konci. Dobre. Prejdeme k mužskej kategórii. Takže na 3. mieste Sveržov A časom 14:62. Gratulujeme chalani. Sme radi, že ste k nám zavítali a že ste neobyšli na prázdno, ak sa povie. Na 2. mieste časom 14:42 Štôla A. Tak, David Láska, pogratulujem. A víťazom 6. ročníka o putovný pohár obce Nižné Ružbáky a zároveň víťaz 9. kola regionálnej ligy Spiš sa stáva Spišský štvrtok časom 14:39. Poháre odovzdá pán starosta magister Jozef Abrahamovský, veliteľ DHZ Nižné Ružbáky, inžinier Matúš Soltyšík. Marko aj s Lukášom Solárom odovzdajú diplomy. 3. miesto. Takže teraz prejdeme k vyhodnoteniu najrýchlejšieho prúdara a najrýchlejšie prúdárky, takže najprv najrýchlejšia prúdárka a cenu nám odovzdá náš sponzor Maťo Hohol a jeho hostinec Mlyn. Takže Maťko, ďakujeme. Spišský štvrtok, ľavý prúd 16:86. Babovka. Lukáš mi tu rozprával, že nie je lepší kováč ako babovka. To sme počuli. Ďakujeme. A najrýchlejší prúdar zo Štôly, pravý prúd 14:05, to znamená Maťo Sekúcia, ale Maťo tu už nie je, takže prevezme to David Láska. A odovzdá cenu Maťo Hol.
No, máte postav, sa s ním môžu sa obchotiť, takisto s nimi. Medzi žen, áno, tam, aj tu. Dobre. Super. Dobre, zahrajte sa, ďakujeme. A teraz prejdeme k tým putovným pohárom, to znamená, že najprv ženská kategória. Víťazom 6. ročníka putovný pohár obce Nižné Ružbaky sa stáva Spišský štvrtok. No a v mužskej kategórii taktiež Spišský štvrtok časom 14:39. Nikol, ostaň. Takže, ako sa rozpráva, štvrtok mal dneska v Ružbaku žatvu. Takže gratulujeme. No a ja, moja úloha sa už skončila v podstate, odovzdám slovo pánovi starostovi, alebo najprv predsedovi regionálnej a potom starostovi. Takže dáme, Lukáš, slovo tebe a uzavrie nám to pán starosta. Najprv mal starostom, vyjadručujem. Ja sa odpovať hasičom, že Ružbaky sa pekne dokončila. Tak, som uvedľa počasie, pán všetkým, že budeme na súťaži. Prajem šťastný cestu domov a na budúci týždeň sa vidíme u nás. Ďakujem. Dobre, a slovo odovzdáme pánovi starostovi. V prvom rade by som chcel poblahoželať všetkým za ich výkony. Bolo sa na čo pozerať, bolo vidno, ako viete s tou technikou narábať a nebyť možno niektorých, možno ste boli niektorí sklamaní z toho, že možno technika zlyhala, možno niektorí z vás sa pošmykol, alebo niečo sa mu stalo, ale taký je život. Chcel by som sa poďakovať usporiadateľom. 6. ročník, je to už pekná tradícia a každý rok je tu niečo pridané, každý rok je tu niečo lepšie urobené. Určite vidím, že dávajú do toho celý svoj voľný čas, ktorý majú, čiže určite doma chýbajú a preto si zaslúžia od nás takú pochvalu v podobe veľkého potlesku. Myslím, že od divákov aj od súťažiacich. Bol by som rád, keby sme sa im takto poďakovali. No a pevne verím, že vydržia v tejto tradícii, že neústočia a okrem toho, že reprezentujú obec Nižné Ružbaky, aj takúto peknú súťaž dokážu organizovať, že im to vydrží. A preto vás určite pozývam aj na budúci rok. Tu do Nižných Ružbák na 7. ročník o pohár obce Nižné Ružbaky. Týmto by som túto dnešnú súťaž ukončil. Ďakujem pekne. Ďakujeme pánovi starostovi za veľmi pekné slova. Ja, dovolte mi ešte, keby som mohol v mene DHZ Nižné Ružbaky. Viem, že pán starosta ukončil súťaž, ale chcel by som sa poďakovať hlavne všetkým príbuzným, ktorí nám vypomáhali počas tejto súťaže, pretože bez ich pomoci by to takisto samozrejme nešlo. A ako pán starosta povedal, je to pravda, dali sme v podstate do toho všetok svoj voľný čas, v podstate v rámci dovolenia, v rámci obmedzovania rodín. Takže ak vám niečo bolo proti srsti, alebo sa vám niečo nepáčilo, myslím si, že nie je to súťaže, kde nie sú nejaké idei, v podstate vždy sa nájde niečo a ide to, tak sa povie, s priebehom. Takže ďakujem, že ste prišli a dúfam, že ste sa u nás cítili dobre. Takže peknú cestu domov a ďakujem ešte raz. Takže dovidenia, národ. Zároveň chcem povedať, že nekončíme, chcete, bavte sa voľne, proste všetko postáva, taktiež ešte klobásy sú, bude aj hudba, to znamená, že určite neodchádzajte a môžete sa baviť ďalej.